Dokážete si predstaviť, že o osude celej vesmírnej misie rozhodla súčiastka menšia ako minca? Nie motor, nie riadiaci systém, nie palivo, ale tesnenie. V roku 1986 sledovali milióny ľudí štart raketoplánu Challenger. Bol to symbol technologického pokroku a dôkaz toho, kam až sa ľudské inžinierstvo dokáže dostať. Avšak len 73 sekúnd po štarte vo výške približne 14 km sa raketoplán rozpadol pred očami celého sveta. Posádka zahynula. Vyšetrovanie neskôr ukázalo, že príčinou nebolo zlyhanie komplexného systému, ale problém na spoji pomocného raketového motora. V ňom sa nachádzal okružok, takéto malé tesnenie, ktorého úlohou bolo udržať extrémne horúce plyny tam, kde mali zostať. V deň štartu bola nezvyčajne nízka teplota, materiál stratil pružnosť a tesnenie sa nedokázalo správne prispôsobiť spoju. Horúce spaliny prenikli cez netesnosť a spustili reťazovú reakciu, ktorá zničila celý stroj. Chápete? Diel doslova za pár dolárov. Následky katastrofálne. A práve tu je pointa, ktorá sa týka aj bežného priemyslu. Tesnenie nie je len krúžok, ktorý nejako pasuje do drážky. Rozhoduje materiál, jeho správanie pri nízkych aj vysokých teplotách, tvrdosť, tlak, chemické prostredie a samozrejme spôsob výroby a aj kontrola kvality. Rozdiel medzi správne zvoleným a nevhodným tesnením často nevidno voľným okom. Ukáže sa až vtedy, keď dôjde k úniku média, strate výkonu alebo úplnému zlyhaniu celého zariadenia. Preto v Hedlichu nevnímame žiadne tesnenie ako nepodstatný detail. Vnímame ho ako prvok, na ktorom stojí spoľahlivosť celého systému. Niekedy práve ten najmenší detail a diel rozhoduje o tom najväčšom a bezchybnom chode vašej aplikácie. Viac o našich okružkoch sa dozviete v popise tohto videa.